Miestny odbor Matice slovenskej v Detve otvoril v priestoroch Domu kultúry Andreja Sládkoviča galériu slávnych Slovákov. Na stenách visia portréty významných slovenských osobností, ktorí svojou múdrosťou, talentom, ale aj oddanosťou k vlasti môžu byť vzorom pre dnešnú generáciu. Galériu slávnych Slovákov sme ako miestny odbor Matice slovenskej inštalovali v Dome kultúry Andreja Sládkoviča z toho dôvodu, aby sme zvýšili povedomie o osobnostiach slovenskej histórie. Podľa akého kritéria ste vyberali obrazy? Snažili sme sa inštalovať obrazy tých osobností, ktoré boli buď geograficky blízke, čiže pochádzali z Detvy, pôsobili v Detve alebo boli z blízkeho okolia, alebo to boli osobnosti hlavne z kultúry, keďže sme v Dome kultúry, tak to boli maliari, spisovatelia, umelci, ale sú to aj významní politici a hlavne funkcionári Matice slovenskej. Vo štvrtok sa na otvorení galérie zúčastnili žiaci základnej školy a gymnázia. Priebehom výstavy ich sprevádzal Jozef Pavlov, ktorý bližšie predstavil každú osobnosť na portréte, ale aj preveril vedomosti mládeže. Ako sa ti páčila táto výstava? Dozvedeli sme sa veľa nových informácií o našich slovenských osobnostiach, takže sa nám to páčilo všetkým. Ktorá osobnosť je pre teba takým vzorom? Podľa mňa aj ten Ľudovít Štúrk dokázal veľa na Slovensku. Naučila si sa niečo nové? Ja som sa naučila napríklad, že Štefánik havaroval na Mont Blancu. A ktorá osobnosť je pre teba taká významná? Sládkovič, lebo on napísal aj veľa básní. Návštevníci môžu vidieť osobnosti ako Milan Rastislav Štefánik, Anton Bernolák, Jozef Króner a mnoho ďalších slovenských velikánov. Galéria je inštalovaná popri schodisku v Dome kultúry a teší sa na ďalších návštevníkov.